Aký je rozdiel medzi tvrdým a mäkkým svetlom? Momentálne na mňa svieti tvrdé svetlo. Predstavíme si situáciu, že keď ste vonku a svieti na vás tvrdé slnko, teda od nejakej 10. do 3. hodiny, bez žiadnych oblakov máte takéto slnko, čo svieti zhora a máte takéto tvrdé tiene pod očami, pod krkom, tu vidíte hneď taký kontrast. Toto svetlo nie je zlé. My môžeme ho použiť napríklad na street fotografiu, lebo tam sú dobré kontrasty pre mužský portrét, keď chceme ukázať nejakú brutalitu alebo nejaký charakterný portrét. Teda vyskúšame inú situáciu. Keď prichádzajú vonku oblaky alebo keď sme v štúdiu, takýto difúzor a hneď vidíme, ako sa zmenil objem obrazu. Tiene začali byť mäkšie, tu pod krkom to vidíme hneď, pod očami. Takéto svetlo môžeme používať na viac účelov, treba aj ženský portrét, biznis portrét a rôzne aj food fotografie. Vždy treba vybrať